Enemy soldier incoming. Fifik? Čo tie motory? Točia sa či nie? A to vadí? Zistiť. Fifik vždy skúma motory, či sa nám točia. Inko? Ako to je? A do piči. Rýchlo, skáčte, netočia sa motory. To je možno aj chlad. Asi. Idú. Pre? Dobre, jeden schody. Paráda. Ide mega chlapi. Ej, sniper pojebany. Ja si nemôžu vzít zbraň. Čeká. Tam to má aj kamarát. Šli na bič kluba, strieľaj po nich ďalších. Už viac po nich nejdeme. Na bič klube, tým. Nemám peniaze do piči. Ej, z kopca, z kopca, z kopca! Potrebujem náboje. Kur. Tu. Uteka do piče. Ušiel. Crack. No? Fifik, ja ti dám prachy, tu máš, na košiku. Ja idem pozrieť rotundu, tam by nemal byť nikto, až sa tam polúčim. Na bič klub padajú furt. Abyč klube bolie. Aha, áno, áno. Loudalci hádžu, zabič klub. Hej, lebo tam majú dva loadouty. Ale jedni z nich už loadout budú mať. Sú vnútri na plavareň. Strecha, plavareň. Hej, ja ich mám aj z druhej strany, musím z dole. Hej, firm!
nevidím ich, ne? Mám ich za chrbtom, do piče pojebane. Locate them and secure their intel before they go dark. Ja som v piči, kurva, zase. Hej, ja. Čo ma rozjebal? Ja som medzi dvoma týmami. Ja som dostal strikerom. Ja ma jebol odstreľovačkou. On má dvakrát NCVčko. We are returning you to the front. Earn this. Možno teraz začnú medzi sebou fajtiť. Ja som sa tie le. Sa strieľajú. Kokot pojebany. Kade? Bacha anonymen. To nie je kurva možné! Musím hodiť granát proste len tak random a zabije ma to. To je anonymum. Do piči, no zase, to je pecka. Ja ťa chci zvednúť a ono to udiaľa. Sú dvaja, pozor. Hej, hej, hej. Stal stan, kokot. Rando. Dropping into the area, však jasné. Time for vengeance. You're redeploying. There are 24 enemies active. Kill them all. Pojebaný tunel. Máme blízo. Dropping some armor. We got a field upgrade active here. Contract phones to reroute cash payments. Tady sú shieldy. Dole není žiaden košík, kde tu býva košík. Áno, piči, ja som si myslel, že tu bude. Skočil do vody, sem ku nám. The enemy resecured their network. It's over. Nice! Dobre chlapi. Sa pozri, či nemá loadout. Au! V tuneli je niekto. Nemám. Bacha, v tuneli je niekto a pôjde po mne. Sniper. Odo mňa, od chrbta. Dobre, dobre, dobre. Díky, kľúci. Mal loadout? Netuším. Mám nejakú snipu vodne akurát, podľa mňa nemiel. Hej, snipu, mal kokot. Move to the safe zone. Kde zóna? Contract time is expired. Ajajaj. Activate those exploits.
Enemy soldier incoming. Incoming. Teraz to bude pičovať furt, lebo... Ej, sme v UAVčku. Fajte dvaja. Náhodou. Bolo pred chvíľou, no. Anonymen, tu máš odstreľovať. Ne, ne. Ale akože, keď dobehne zóna, neni sme až tak úplne zle. Počujem toho, čo tu bol predtým, ten snajper, čo ste ho zabili. Nad nami, podľa mňa, hore, naľavo. Ja. Myslím sa, že niekto skočil. Nie, sorry. Oj, sú nad nami. Mám smoky dva. Tiež dva. Dajte, našla som Juvko. Do mesu. Gas is moving. Advise you head to the safe zone. You've got a lot of ground to cover. Je na dve. Tam stojí a čaká. Jeden stojí tu anonymne, pozor. On je vo vode s ľudskou. Enemies dropping into the AO. Little ping. Mám ho nad sebou. Ten nebo chodí tu. Tady. Four remaining. Now the two. Last chance, soldier. Kill or be killed. You were out for blood. I was out for vengeance. Má, Lucio má ho tady.
Je ufisu. All enemy squads eliminated. That's a job well done. Ötle som mala deployovačík. Ten deployovačík som mala. Ramp.